Teraz si niečo povieme o pomocníkoch, ako je napríklad kalkulačka lehôd, kalkulačka súdnych poplatkov, kalkulačka odmeny a náhrad, kalkulačka úrokov a pokút. Tak napríklad kalkulačka lehôd. Táto jednoduchá vec, pomocník vám pomôže vypočítať jednotlivú lehotu podľa toho, kedy zadáte začiatok, zadáte si, kedy malo dôjsť ku jednotlivej skutočnosti. Napríklad zadáte si v dňoch, napríklad bol vyhlásený konkurs 27.10.2009, dáte si 45 dní od tejto doby. Lehota končí piatok 11.12.2009. Vzhľadom na to, že ide o piatok, tak táto lehota posúvaná nebola. Dáme si napríklad 46 dní a dáme si vypočítať. Lektis vám ukáže, nakedy pripáda posledný deň lehoty a kedy vychádza procesný deň lehoty. Samozrejme, keďže ide o konkurs, je tam hmotnoprávna lehota, čiže Lektis vám ukáže aj nakedy sa to pripáda. V prípade, ale ak by napríklad nešlo o konkurs, ale o podanie odvolania alebo podobne, Lektis vám ukáže, kedy sa lehota končí. Lektis obsahuje databázu štátnych sviatkov, víkendov a podobne, čiže zohľadňuje procesné normy. Ďalším pomocníkom je kalkulačka súdnych poplatkov. Veľmi jednoduchá utilita, ktorá vám pomôže na základe hodnoty sporu so zohľadením všetkých pravidiel, čo sa týka zaokrúhľovania v zmysle zákona o súdnych poplatkov, vypočítať váš súdny poplatok. Ďalšou je kalkulačka odmeny a náhrad. Táto kalkulačka odmeny a náhrad však nemôže konkurovať všetkým výpočtom, ktoré sa evidujú v jednotlivých spisoch agendy konania inej agendy. Táto je zjednodušená a je určená len na výpočet nejakého jednorázového poradenstva, ak niekto za vami príde, koľko by stála kúpna zmluva a podobne, aby ste si to vedeli nejak takto vypočítať. Napríklad príde niekto za vami, že chce spraviť kúpnu zmluvu na byt, ktorý má hodnotu 50 000 eur, tak si dáte vypočítať a máte tu odmenu za tento jeden úkon. Opakujem, táto kalkulačka nezohľadňuje všetky veci, nevie rátať cestovné náhrady a podobne. Na to je nutné evidovať spis v agende konaní alebo v inej agende, ktorá to už presne po zohľadnení všetkých parametrov ukáže. Táto kalkulačka samozrejme môžete si medzi ňou preklikávať, že či to bude s vyčíslením, bez vyčíslenia a tak ďalej. Dobre. Ďalšou a posledným pomocníkom, ktorého si ukážem, je kalkulačka úrokov a zmluvných pokút. Keďže úroky a zmluvné pokuty sami o sebe sú veľmi podobné inštitúty, čo sa týka matematického počítania, je možné touto kalkulačkou samozrejme rátať všetko. Základná je vlastne kalkulačka, ktorá vám umožňuje zadávať ľubovoľné hodnoty, to znamená aj sadzbu. Môžete si dať, že či ročnú alebo dennú sadzbu a tak ďalej. Preklikom na úroky z omeškania sa dostaneme už k sofistikovanejšej forme kalkulačky, ktorá obsahuje databázu diskontnej sadzby Národnej banky Slovenska a taktiež už i sadzby Európskej centrálnej banky. Všetko samozrejme aplikuje podľa toho, v akom dni došlo k omeškaniu a podobne, tak ako to vyžadujú zákony obchodný, občiansky zákonník v zmysle vyhlášky 8795 a podobne. To je všetko.